V dnešnej dobe sa realitný trh rýchlo mení a stáva sa čoraz zložitejším. Hľadanie správnej nehnuteľnosti, respektíve stanovenie správnej ceny, môže byť výzvou pre každého. Dnes sa teda na tuzemský trh s nehnuteľnosťami pozrieme trošku zoširšia a z viacerých uhlov pohľadov. Vítajte pri dnešnom rozhovore, sledujete agentúru SITA. Vítam aj mojich dnešných hostí, ktorými sú zakladatelia úspešnej realitnej platformy určicenu.sk, páni Viktor Perháč a Juraj Veselický. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. No páni, poďme rovno k tomu, že aký je teda súčasný stav toho realitného trhu na Slovensku. Možno si to môžeme porovnať s minulým rokom. V porovnaní s porovnateľným obdobím minulého roka, keďže ešte rok neskončil, zaznamenali zhruba 4% nárast určení cien od klientov a v celkovom tom priemere tie samotné určenia cien sú zhruba od 0,5% až po 1% vyššie oproti minulému roku. Čiže zaznamenávame aj mierny nárast tých cien alebo tých určení cien od klientov. Ktoré segmenty toho realitného trhu sú aktuálne, by som povedal, najatraktívnejšie a prečo? Dlhodobý trend je záujem o menšie 1- a 2-izbové byty v krajských mestách, pričom lídrom v tomto segmente je najmä Bratislavský kraj a Košický kraj. Zaznamenali sme náraz záujmu zo strany investičných a teda hotovostných klientov voči situácii v priebehu minulého roka, kedy títo klienti podstatne utlmili svoju aktivitu. Globálne udalosti vo svete určite ovplyvňujú ten realitný trh a máme tu za sebou pandémiu. Ako ovplyvnila možno aj tá pandemická situácia ten trh s nehnuteľnosťami na Slovensku? Samotná pandémia, alebo v tej období tej pandémie sme zaznamenali na Slovensku až výrazný, až taký skokový nárast cien, dá sa povedať, nehnuteľností. Tie dôvody boli najmä to, že bol nedostatok nehnuteľností a tá pandémia spôsobila to, že sa nestávali nové nehnuteľnosti, keďže novostavby nemohli spôsobile sa stavať, keďže robotníci tu nemali povolenie pracovať a tak ďalej. Čiže ten skokový cien bol obrovský, ale následná vojna na Ukrajine spôsobila zastavenie tohto rastu a následne až pokles cien nehnuteľností. Pričom spolu s tým poklesom cien nehnuteľností sme zaznamenali pokles aj takú stagnáciu až pokles aj dopytov tých samotných klientov. Bolo to aj z dôvodu nielen tej vojny, tá vojna spôsobila to, že bola tu energetická kríza, zvyšovali sa úroky a samozrejme tá inflácia išla hore, čiže aj náklady samotných klientov išli hore. Mohli by sme spovedať ako sa pohybujú nejaké priemerné ceny nehnuteľností v nejakých väčších mestách na Slovensku? Medzimesačné zvýšenie cien v júli tohto roka bolo na úrovni 0,6%. Rok dozadu bol trh v minuse o vyše 5%. V Bratislave, Žiline a v Košiciach vnímame najväčší nárast, ale napríklad v Nitre došlo k poklesu až do výšky takmer 5%. Ktoré faktory tak najviac ovplyvňujú tie ceny? Faktory, ktoré ovplyvňujú ceny, tak je to najmä kúpyschopnosť obyvateľstva. To znamená, že bavíme sa o hypotékach a o tie hypotéky a výška životných nákladov. Čiže vlastne to je ruka v ruke, samozrejme, čím vyššia hypotéka, vyššie životné náklady, tak potom majú tí kupujúci menšiu chuť kupovať niečo iné. Vedeli by sme dať nejakú prognózu, takú aspoň menšiu do budúcnosti? Ako to vidíte? Môžeme to skúsiť. Na jeseň 2024 ECBčka a FED potvrdili, že sa úrokové sadzby znižovať nebudú. Preto predpokladáme, že ak dojde k zmene úrokov na našom trhu, bude sa jednať iba o kozmetické zmeny v rámci konkurenčného boja. Prognóza odhadu vývoja cien na najbližšie roky je úzko spätá s vývojom inflácie a teda následným uvoľňovaním úrokových sadzieb zo strany centrálnych bank. Veľa ľudí určite zaujíma to investičné hľadisko, keď sa bavíme o nehnuteľnostiach. Aké sú nejaké možno najlepšie investičné príležitosti na Slovensku? Veľkí hráči investujú napríklad do logistických centier alebo do obchodných nákupných centier, pretože tie majú do budúcnosti potenciál a raz sú ochránené pred rôznymi faktormi. A takí tí jednotlivci, tí bežní kupujúci môžu do týchto sektorov takisto investovať prostredníctvom nejakých realitných fondov. Áno, tie realitné fondy sú čoraz obľúbenejšie. Ako sa líšia tie investičné stratégie pri kúpe bytov, domov a potom tých komerčných nehnuteľností, ako sú tie logistické centrá a podobne? Všetko závisí od návratnosti investície v danom regióne a segmente.
Doma návratnosti je individuálna potreba investora, ktorou ovplyvňujú rôzne faktory. Určite rôzne faktory ovplyvňujú tú cenu nehnuteľnosti. Aké sú tie nejaké najväčšie rizika pri investovaní do nehnuteľnosti na Slovensku? Aké rizika teda vy vnímate najviac? Ono celková taká tá investičná situácia do nehnuteľnosti na Slovensku je bezpečná. Slovensko nie je krajina, kde by to bolo niečo tak v tomto nebezpečné. My skôr odporúčame za nás v prípade kúpy alebo predaja nehnuteľnosti tým štandardným klientom pracovať s realitnou kanceláriou, ktorá má nejaké referencie a je preverená. Poďme teraz od tých investícií k tej podstate tých nehnuteľností, že k bývaniu. A teda mám teraz na mysli nájomné bývanie. Aké sú aktuálne trendy v tejto oblasti, v nájomnom bývaní? Ten trend sa už roky nemení, je v princípe stále rovnaký. Čo týka nájomného bývania, najpopulárnejšie sú menšie výmery bytov, 1-2 izbové byty v novostavbách a v dobrých lokalitách, takže tam sa to moc nemení. Aké sú nejaké priemerné ceny tých nájomných bytov? Ceny nájomného sa výrazne zvýšili, najmä v krajských mestách oproti predošlým rokom. Hlavné dôvody sú nárast hypotekárnych sadzieb a teda nižšia kúpyschopnosť štandardných kupujúcich a výrazný nárast zahraničných záujemcov o prenájom. Predpokladám, že ľudia časom menia nejaké svoje požiadavky na tie nájomné byty a môžeme si povedať, ako sa v čase menili tie preferencie nájomcov? Čo týka nájomcov, tak väčšinou preferujú trend, čo týka na Slovensku samozrejme, zariadených nehnuteľností, nakoľko nechcú investovať do tých nájomných nehnuteľností. Preto majú rady, keď sú zariadené, plne vybavené a väčšinou je priemer toho nájmu cca rok na tom Slovensku. Čiže ten trend je takisto dlhodobo rovnaký. Nové technológie ovplyvňujú všetko a úplne každý sektor a výnimkou není ani ten realitný sektor. Vám sú nové technológie asi blízke. Ja som už na začiatku spomínal, že ste zakladatelia platformy Určiť cenu. A ako tieto nové technológie ovplyvňujú ten realitný trh a aké vlastne technológie sa používajú pri tom realitnom biznise? No oni hlavne tie technológie poskytujú kupujúcim reálnejší a hlavne atraktívnejší vizuál ponúkanej nehnuteľnosti. Takýto komplexný marketing nehnuteľnosti je v súčasnej dobe nevyhnutný, ak sa chcete odlíšiť od konkurencie, najmä v segmentoch, kde ponuka prevyšuje dopyt. A aj my na našom portále vidíme výrazne vyšší dopyt na nehnuteľnostiach, napríklad s videoprehliadkami, dronmi, prípadne virtuálnymi prehliadkami. Ktoré tieto nové technológie, ako ste napríklad spomínali tie drony alebo virtuálne prehliadky, sú tak najviac využívané na Slovensku? Na Slovensku sú to hlavne virtuálne prehliadky, videoobliadky, dronové zábery a samozrejme homestaging tej danej nehnuteľnosti. A potom začína byť zaujímavá aj umelá inteligencia napríklad pri architektonických riešeniach. Využívajú realitné kancelárie a pri svojom pôsobení aj digitálny marketing? A predpokladám, že áno. Takže tá otázka ešte ju bude modifikovať, že ako? Čo sa týka toho digitálneho marketingu, ono v dnešnej dobe napríklad, keď realitná kancelária potrebuje exportovať na realitné portály, tak napríklad cez platformu Realvia, cez ktorú vlastne inzerujú stovky realitných kancelárií, im vie zabezpečiť aj to, že popri tom exporte im vytvoria ich predajnú stránku, tej realitnej kancelárie. A tá stránka je veľmi dôležitá v dnešnej dobe, aj bola vyvážená, aj mala kvalitné SEO, aby ju Google vedel, tak povediať, nájsť, aby si ju vôbec všimol. A poskytujú výhodu realitným kanceláriám aj v tom, že zabezpečujú im automaticky, takisto ako zabezpečujú ku nám na portál určitcenu.sk, automatický export a tento export je vlastne bezplatný. To znamená, že uľahčujú im digitálnou formou prácu. No, okrem cien a hypotekárnych úverov a podobne určite ovplyvňuje ten realitný trh aj štát prostredníctvom rôznych regulácií a legislatívnych zmien. Aké sú najnovšie zmeny tej realitnej legislatíve na Slovensku? Od 1.4. nadobudla účinnosť novela stavebného zákona, ktorá mení zaužívanú prax stavebníkov, ktorí dokončili výstavbu a následne požiadali o dodatočné povolenie stavby, zhotovené a užívané bez povolenia stavebného úradu, alebo v rozpore s ním do 31. marca 2024 bude možné dodatočne legalizovať len za splnenia prísne stanovených podmienok
medzi ktoré tiež patrí predloženie kompletnej dokumentácie pre účely kolaudácie, v opačnom prípade stavebný úrad nariadi odstránenie stavby. Od 1.4. zákonná úprava prináša urýchlenie výstavby, ktoré sa má zabezpečiť fikciou súhlasného stanoviska obce k povoleniu stavby. V prípade, že obec nevydá stanovisko v zákonnej lehote 60 alebo 90 dní, predpokladá sa, že vydala súhlasné stanovisko. No a potom sú tam ešte samozrejme aj zmeny poplatkov. Zmena poplatkov napríklad za katastrálne konania, ktoré sa dotýkajú kompletne všetkých kupujúcich a predávajúcich nehnuteľností. Je to vlastne katastrálne konanie prepis vlastníckych práv. A pôvodne 66 eur, štandardná 30-dňová lehota, a sa zmenil tento kolok a stojí aktuálne 100 eur. Zrýchlené konanie bolo 266, teraz je to 300 eur. Elektronické podania boli 33 a 133 za zrýchlené konanie. Aktuálne je to 50 a 150 eur. Napríklad žiadosť o súhlas s užívaním bytu alebo jeho časti na iné účely ako na bývanie. Pôvodne fyzické osoby 9,50, po novele je to 15 eur. Právnická osoba pôvodne 165,50, po novele je to 250. Potom napríklad osvedčenie pravosti podpisu jednej osoby. Pred novelou to bolo euro 99, po novele sú to 4 eurá. Potom napríklad zrušenie bezpodielového spoluvlastníctva manželov. Pred novelou to bolo 165,50, aktuálne je to 250. Takže tie náklady naozaj všetky a tie poplatky, ktoré sú, sa výrazne zvýšili. Ak by som to mal teda nejako skrátiť, väčšia byrokracia a vyššie poplatky? Dá sa povedať, že áno. Lebo tie poplatky, zvyšovanie tých poplatkov, to vôbec nie sú malé čísla, ako to tu počúvam. To sú desiatky eur, takže naozaj to môže byť už aj celkom zložitejšie. Takže každému určite odporúčame, aby sa poradil s odborníkom, to je jasné. Ako tieto regulácie ovplyvňujú nájomné bývanie? Čo týka toho nájomného bývania v tom privátnom sektore, samozrejme teraz sa bavíme nie o štátnom nájomnom bývaní, tak nájomné bývanie na Slovensku veľmi regulované nie je. To znamená, že vysoká miera regulácie tam nie je, skôr tam ovplyvňuje to dostupnosť toho bývania a ceny výstavba tých nových bytov a teda regulácia výstavby tých nových bytov, tak by som to povedal. Aké výzvy musia riešiť developeri v súvislosti s reguláciami? Bežná doba, odkedy developer nadobudne pozemok až po samotnú výstavbu, sa v krajských mestách môže kľudne natiahnuť aj na 5 rokov. Počas tohto obdobia developeri prechádzajú rôznymi povoleniami, odvoleniami a úpravami zámerov, ako aj potenciálnymi zmenami na globálnom trhu a teda aj s poklesom alebo nárastom samotného dopytu. Najmä z dôvodu vysokej až neúmernej byrokracie spojenej s veľmi zastaralými územnými plánmi, ktoré nereflektujú potreby súčasného trhu. Často developeri idú z hľadiska architektúry, ako aj skladby bytov na istotu, bez riskovania dopadov zmien na trh. Je to naozaj, tá byrokracia je veľmi veľká, ale napriek tomu teda vidíme, že stavia sa. Aké sú teda hlavné trendy v oblasti výstavby nových nehnuteľností? Hlavné trendy, čo týka tej výstavby tých nových nehnuteľností, sú, že nakoľko tie ceny sú dosť vysoké, samotné nehnuteľnosti, tie absolútne ceny, tak sa snažia developeri stavať čo najmenšie nehnuteľnosti, čo týka výmery, hlavne teraz nie izbovosti, ale výmery tých bytov, tak, aby dostali dostupné a kúpiteľné pre tých koncových klientov. A každý byt aj napriek tej rozlohe musí byť efektívne riešený, čo týka úložných priestorov a podobne. A do popredia sa dostáva už aj ekológia, či tie energetické certifikáty a potom samozrejme nejaké moderné technológie typu chladené stropy, vykurované stropy a tieto technológie, ktoré pomáhajú tej konkurenčnej výhode voči ostatným developerom. Ako sa mení dopyt po rôznych typoch tých nehnuteľností? A môžeme si povedať, že byt versus dom. Byty samotné sú stále o mnoho zaujímavejšia taká komodita pre tých kupujúcich. Domy sú naozaj skôr už pre niekoho, kto vystriedal niekoľko bytov, tak by som povedal, tak potom sa vzťahuje do domu, ale byty sú stále číslo 1, čo sa týka tých dopytov a nezaznamenali sme nejaký výrazný rast dopytov po domoch v poslednom období. Ostaňme pri tom bývaní. Aké sú súčasné preferencie ľudí, ktorí hľadajú nové bývanie? Dôležitejšia preferencia je cena nehnuteľností, ktorú môžete určiť napríklad na portáli určicenu.sk. Ďalej je to samozrejme lokalita a stav samotnej nehnuteľnosti.
vo veľkých krajských mestách preferujú kupujúci nehnuteľnosti, do ktorých už nie je potrebné investovať a v neposlednom rade samozrejme zaváži občianska vybavenosť. Mení sa dopyt po nejakých ekologických a proste zelených stavbách? Čo týka ekológie, nie je tá ekológia ako trend ekológie na Slovensku stále nejakou hybnou silou trhu. Je to jeden z faktorov, ale stále to nie je hybná sila trhu a neovplyvňuje to potenciálnych kupujúcich tak, aby to bolo ešte možno aj nejako marketingovo uchopiteľné, pretože ekológiu rieši skôr tá mladšia generácia, alebo najmladšia generácia a tá najmladšia generácia ešte nie je dosť veľkou časťou trhu na to, aby to nejako bola hybná sila. Je to tak, že čím ekologickejšie, tým drahšie? Dá sa inak povedať, že áno. Lebo tie náklady na tú výstavu pre tých developerov aj pre tých individuálnych staviteľov, aj pre developerov sú o mnoho vyššie pri tej ekologickej výstavbe a aj technologické výzvy, ktoré s tým sú spojené, že aj ten čas, aj peniaze sú určite väčšie náklady. Ktoré sú na Slovensku najpopulárnejšie lokality pre záujemcov o bývanie? Dlhodobo z hľadiska vlastného bývania, ako aj investičného hľadiska dominuje Bratislava. A na druhom mieste sú Košice. A čo ešte vidíme, tak z pohľadu rekreačného bývania je tam silný dopyt po napríklad Vysokých Tatrách a okolí Banskej Štiavnice. Takže ten dopyt vlastne kopíruje určitú ekonomickú silu toho regiónu. Hej, že kde je práca, tam asi prídu tí ľudia, aj keď možno to úplne neplatí o tej Štiavnici, tá je zase niečím iným Štiavnica atraktívna. je špecifická, áno, veľmi lokalita. Ale veľmi obľúbená lokalita. Prejdeme k financovaniu samotných nehnuteľností. Aké sú teda aktuálne možnosti financovania Slovákov pri kúpe nehnuteľnosti? Ono to je v princípe takéto základné, buď vlastné zdroje, alebo hypotekárny úver, alebo vo väčšine prípadov kombinácia vlastných zdrojov a hypotekárneho úveru, pričom na samotné napríklad rekonštrukcie potom už tých nehnuteľností, ak sa kúpia v pôvodnom stave, sa berú spotrebné úvery väčšinou. My sme sa už trošku bavili o tých úrokových sadzbách, ale predsa len ako tie úrokové sadzby ovplyvňujú ten trh s nehnuteľnosťami aktuálne? Za celú dobu, odkedy sa my pohybujeme v realitách, vidíme absolútne spojenie medzi úrokovými sadzbami a realitným trhom. Na realitnom trhu je vidno pokles alebo náraz záujmu už pri informácii o budúcom vývoji úrokových sadzieb ešte predtým, než sa vôbec zmenia. Pri nízkych úrokových sadzbách stúpa dopyt, ale zároveň stúpajú aj ceny a pri zvyšovaní sadzieb je trend presne opačný. To sme si teraz popísali taký aktuálny stav toho realitného trhu na Slovensku. Pozrime sa ale trošku aj do budúcnosti. Aké sú najväčšie faktory, ktoré budú ovplyvňovať ten náš malinký slovenský trh s nehnuteľnosťami? Ako sme už spomínali, hlavným faktorom, či už pri raste cien alebo opačne poklese sú úrokové sadzby pri hypotekárnych úveroch. Ďalšie faktory, ktoré môžu mať na trh vplyv, sú rôzne iné a nové možnosti, ako prezentovať nehnuteľnosti, ako komunikovať o cene. A práve tu má svoje miesto portál Urči cenu, ktorý kupujúcim dáva túto možnosť ponúknuť za inzerovanú nehnuteľnosť sumu, ktorú buď reálne disponuje s tou sumou, alebo ju dokáže získať prostredníctvom úveru. Tým sa dávajú do pohybu aj často dlhostojace inzeráty na klasických portáloch a tak sa postupne začína hýbať aj ten samotný realitný trh. Ako vidíte budúcnosť toho bývania v meste versus na dedine? Ako ste už spomenuli, mladšia generácia sa postupne sťahuje do miest hlavne kvôli práci. Čiže vlastne z tých dedín sa sťahujú ľudia do miest, či už väčších alebo menších a teraz sa vlastne tie dediny trošku tak vyľudňujú, ale samozrejme zase aj naopak ľudia z miest, ktorí už majú niečo v meste odžité, tak pomaličky sa vyhľadávajú lokality v tých dedinách, ale nebavíme sa o tých prímestských satelitoch, ale vyslovene o dedinách mimo miest, v prírode to nazvime, kde si kúpujú to rekreačné bývanie. Takže pomaly sa môže stať, že ten pomer toho bývania v tých menších obciach a rekreačného bývania sa bude upravovať. Aké inovatívne prístupy by mohli zmeniť v budúcnosti ten realitný trh? My napríklad vďaka spolupráci s Realviou vieme, že veľmi veľký potenciál má umelá inteligencia spojená s digitalizáciou marketingu. V budúcnosti je možné, že na základe vašich preferencií a dát z virtuálnych prehliadok bude vedieť umelá inteligencia vyhodnotiť, či o danú nehnuteľnosť vôbec bude mať kupujúci záujem, alebo prípadne mu dokáže zhrnúť plusy a minusy
a odporúčanú cenu a podobne. Na portáli určicenu.sk pracujeme s umelou inteligenciou už teraz v zmysle odhadu orientačnej ceny pri usmerňovaní klientov, aby vedeli, koľko majú určiť za danú nehnuteľnosť, ktorá má nejaké špecifikácie, či už sú to metre štvorcové, lokalitu a podobne. Pani, veľmi pekne vám ďakujem za váš čas. Za tento rozhovor povedali sme si toho o tom realitnom trhu naozaj dosť a popísali sme si ho, takže ešte raz ďakujem. Ďakujeme pekne. A vy, ak rozmýšľate o kúpe alebo predaji nehnuteľnosti alebo prenajme nehnuteľnosti, bežte na portál určicenu.sk alebo kontaktujte priamo pánov Viktora Perhača alebo Jura Veselického a my sa vidíme pri ďalšom rozhovore. Ďakujeme. Ďakujeme.